Takže zdravím všetkých sledovateľov Brad Faktoru, stojíme vo vlaku. Je to strašne napínavé, pretože vlak nám ide o 10 minút a tento tu meška. Ešte nezmeniť pusaku. Je to pani sprievodkyňa. Môžem? Vítajte pri ďalšom dieli Brad Faktoru. Dneska sme sa vydali na dobrodružnú puť. Ideme do Mordoru, a.k.a. do Smoleníc, a tam nás budú čakať takí veľkí ľudia so slnečnými okuliarmi, čo hrajú na hudobných nástrojoch. Toto je Sepik, je tu s nami Sepik. Som tu ja, Angelo. Je tu Dan. Zdravím. Je tu ešte niekto, kto ho nepozná. A Garfielda zjedol divoký Indiana Jones, čiže on si toho rozhodený vypnúť. All you can eat. Take a bow, no FOMO, no sleep. Can a woman teach me how to be the man? Tropicana and sand. All I ever wanted was a jam. All I ever needed was a plan. Sme vo vlaku v rýchliku. To je všetko. Jump in the pool from the roof of a 5-star. Ja vás vítam znovu pri Brad Faktore. Časť druhá. Upozorňujeme vás na počas cesty vlakom musíte byť chránení rúškom, šatkom alebo šálom. Teda musíte mať zakrytý nos aj ústa. Cestujúci, ktorí tu... Keď trošičku sa naša posádka rozrastla, Garfielda nahradil Žako. A uhlík je taký objemnejší, čiže na ňom sme potrebovali viacerých. Nech sa predstaví každý, samozrejme. Ja som Daky, scout Košic. Ja som Tami, ja som tiež z Košic, nečakane. To je vlastne to isté. Nechápam. Ako vidíte, je to komplikované, ale... Dobre, Woody! Čo mám povedať? Prečo sa voláš Woody? Prečo porušuješ zákon? Tak, Woody som dostal scoutskú prezivku vlastne, keď som bol vlča a som sa smial aj deťok Woody, takže podľa toho. Ja som Žako a tiež som z Košic. Košičania sú kreatívni. Strašne zhovorčiví ľudia. Tuneli a ideme do Budapešte. Zrovnáme ju, presne tak, ako to vravel. Neviem, kto to vravel. Mikuláš Zurinda, určite Mikuláš. Maybe I'll get it when I'm dead. Sme v autobuse v smere do Smolenic. Zgrupili sme sa už s inými scoutmi, ktorých vôbec nepoznáme. Je tu aspoň tak 1 000 000 stupňov Celzia v priemere, v tieni. Sepik, jaké máš zatiaľ pocity? Také stiesnené. Stiesnené? Malo pristaru. Ty máš aké pocity? Viete ako, v pohode. Končíme Brad Faktor, lebo roztápa sa kamera, tu je kus tečekov. Why you not here with me? Can you break bread with me? Why you switch phone numbers like clothes? Why you can't answer me? Yeah, cause I got more. Why you not here with me? Can you break bread with me? Why you switch phone? Dan zapoperol rameno. Konečne sme v Smoleniciach, sme v Záruboch, finally. A ideme sa ubytovať, hľadáme momentálne našu chatu. Dúfame, že naša chata bude epic, pretože je s nami Sepi. Sepi, povedz na čo do Brad Faktoru. Moje kľúči do jesení, na YouTube, že vidno, že to je taký koncert. Sepi, otvor, epické skolo vidím. Nie je problém. Musíme sa tváriť, že sme tu už boli.
is an MTV Cribs special presentation. Vítajte v našom štúdiu Apler, ja som youtuber. Tu je predsieň. V tejto predsieni máme posteľ. Tu bude spať Dan. Nie je srandu, nie je dobrý. Tu môžete vidieť, tu máme kuchňu, tu je... Ale si ďalšie. Celkom krásne, môžete povedať, máme krásny výhľad na PP Forest. Hej, tu sa ští. Tu sa píša. S výhľadom. V miestnosti máme PP room, môžete sa pozrieť. Tu máme PP, v tejto komore sa šika. Dobre, takže ideme na horné poschodie. Samozrejme viem, že tu je vypínač od svetla, ja len šalím, že neviem. Tak, presne. Pozor na schody, jedno dievča spadlo a mala otraz mozgu, sú veľmi labilné. Tu spí Dan. Dobre. Epic. Ty váži, čo je na poste? 7. Tam je. Začalo. Zatiaľ to prebieha veľmi hravo. Čakám nejaký program. Čaute chalani, sorry. Ospravedlňujeme sa za menšie prerušenie, ale tu prišli nejakí náhodní ľudia, čo s nami majú bývať. Začal sa to celkom hravo, hrali sme veľa hier, mali sme už večeru, stále som nascepaný. A je tu doktor. Sepik, povedz, čo si myslíš o doktorovi. To je strašne veľký epic s veľkým E. A veľkým pik. Pik? OK. Dan. Kto je doktor? Kto je doktor a prečo má veľký epic? Lebo je to doktor s veľkým epic. Ďakujem za vysvetlenie. Garfield, len ti chceme povedať, že Žubra sme ešte nepozdravili. A zarastol, zapustil bradu, zapúšťa. Náš kohutík trpí. Škandál. Deň druhý. Program bol zatiaľ fajn. Sepik mal epický čas v popovej skupine. Epický čas v popovej skupine. Timo mal epický čas v reggae skupine. Dan mal epický čas v klasickej skupine. No neto to, no neto. A ja som mal epický čas v latino skupine. Latino. Program je zatiaľ fajn. Dnes ráno nás prišli okupovať nemecké jednotky. Začala to hučať sirena. Nejaký skinhead tu bol rovno pred našou chatou. Ja si dám keksik. Jaký? Ideme do Gogového štúdia. Gogo! Kde ho hrudí? Koho hrudí? To kostlica. Kostlivec! Gogo! Nie! Gogo! Nie! Nie, Goga, nie! Gogo, nie! Toľko komarov, že fú. Môžete vidieť, čo s vami spraví YouTube. Spadli dvojičky dneska. Takže, mohli ste vidieť, to bol Gogo. Utekli sme z programu, len kvôli tejto keške. Idú po nás, zhruba 100 ľudí, kričia nejaké veci, ako že chceme ich hlavy a tak. Ideme zistiť, čo sa tam deje. Neviem, kto je Angelo. Pomôžeme im asi, nájsť tých ľudí, ktorí hľadajú. To Angela hlavne. Ten Angelo vyzerá strašne. To bude veľký pád, veľký pád, veľký pád. Ale povzrietem ako vták. Počúvajte, bol taký typek,
Z prvého zboru. Z prvého. Tak to je prvý zbor. To je prvý zbor. To je prvý. Ale keď si vravíte, že to nie je ničím výnimočné, alebo čo? Ten typek. On založil Radcovské fórum. 2005. V roku 2005. 2005. On je tak premotivovaný, že ma z toho boli hlava. Aj mňa. A mňa premotivoval sám. Čo potom on spravil? On napísal Radcovský zápisník Praško. Ten, ktorý on vlastní. Ten, ktorý ja vlastním. A ten, z ktorého robím družinky. Čo on spravil? Generátor družinovek. Ktorý už nefunguje. Nefunguje, ale fungoval. Ale spravil ho. Dal nápad. Bola tam iniciatíva a ešte nás teraz vyhypoval, aby sme trošičku podnietili. Nalej do toho benzín. Hej. Akože bolo to strašne cool typek. Hej, a bol tu Gogo. Brat Faktor. Jeme. A bol večerný program. Bolo to cool, podľa mňa. Bolo to veľmi cool. Sepek, čo si myslíš? Krič! Som sa veľmi zamýšľal, vieš? A som našiel sebe takú jednu iskru a som sa nej popálil, mám tu dzíru v palci. Janči, čo si myslíš ty? Ja si myslím, že jednoznačne áno, ale bola to super aktivita. David, čo si myslíš ty? Ja radšej nemyslím. My sa naučili hrať takú hru, čo sa volá, že a to je všetko, čo robíš. A tá hra sa volá, že Pako. To si ty. Dobre, môžeš to aj... Takže, Brat Faktor, deň 3, vstup číslo 1. Ja som Angelo, toto je Sepik. Dneska sa budeme pýtať náhodných účastníkov Radcovského fóra, čo si myslia o Radcovskom fóre. Chápeš, fór akože vtip. Žako, priateľ môj. Brat Faktor Prešov. Koľko je podľa teba hodín? Neviem. 9 dačo? Nie, 8 dačo. 8:15. To je správna odpoveď, 8:42. Neboj, na budúce to dáš ľahšie. Dobrý deň, devčatá, Brat Faktor Prešov. Máme na vás otázku anketovú. Keď sa môže mačka zježiť, môže sa Ješko zmačkať? Myslím si, že hej, však Ješko dokáže všetko, čo chce, čo si za manier. A Ješko, keď sa skrotí, tak on je veľmi zlatý. Môže sa tak zmačkiť, vieš, že... Dobre. Dovidenia. Je moc vysoko, nechce sa mi ísť. Ade. Brat Faktor Prešov, máme na teba otázku. Jakej farby je tam ten strom? Zelený. Správna odpoveď. Ďakujeme za túto anketu. Pokračujeme ďalej v našej ankete. David, Brat Faktor Prešov. Mám otázku. Kde sa podľa teba nachádza pankreas? Sepik to schytal do pankreasu. Asi tam niekde, že? Hej, hlava miecha. Ja tiež neviem, čiže dobre. Brat Faktor Prešov. Angelo. Vieš čo, ja teraz potrebujem pripraviť etapu, tak prepáč. Dobre, otázka iba jedna rýchla. Tak u politikov. Koľko predĺžovačiek si už v živote videl? Koľko predĺžovačiek som v živote videl? Das 1000. Ty vole, moje stresujúce. Niekto ma už odpalil, akože fú. Anketová otázka. Aký je rozdiel medzi exotermickou a endotermickou reakciou? Ja tiež neviem. Dobre, ďakujeme za tvoju odpoveď. Dobre, Brat Faktor Prešov, anketová otázka. Tami, prečo si Tami? Rodičia. A prečo je ona Tami? Rodičia. A prečo ste spolu Tami? Lebo to je Tami a Tami. A keď sa povie Tami a Tami, tak ktorá je prvá Tami a ktorá je druhá Tami? My sme Tami na druhu. OK, ďakujeme, to dá zmysel. To je moc veľa logiky. Dobre, Kuba, otázka na teba. Akú SPZ-ku má Sabinov? Skrátku. SB, áno. Tak, dobre, ďakujeme za vaše odpovede. Teraz získavame fame a zajtra získame peniaze.
Brat Faktor, kultúrna vsúka, vstup druhý. My sa ideme pýtať ďalších občanov Slovenskej republiky. Tentokrát sme si pre nich pripravili takú zaujímavú aktivitku. Dáme im prečítať nasledujúce vety, ktoré som napísal bez diakritiky schválne, aby ich prečítali tak, ako ich oni čítajú vo svojom prízvuku a budeme analyzovať prízvuk Slovákov. Ja to prečítam tak, jak ja to hovorím, hej. Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Tieto tri vety im dáme ako anketu a myslím, že môžeme začať. Kde začneme? Neviem, ja to nikoho nepoznám. Dano, ideš aj ty, ale hej. Brat Faktor Prešov, máme na teba takú anketovú otázku. Vidíš na displej? Vidíš na displej? Dobre, prečítaj tie vety, tá diakritika tam nie je na schvál. Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnuť na Podolia. Dobre, ďakujeme za tvoj anketový vstup. Brat Faktor Prešov. Mohla by si prosím, diakritika tam nie je na schvál, mohla by si prosím prečítať tieto vety na hlas? Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Ďakujeme. Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Dobre, ďakujeme. A presne si trafil, robíme analýzu prízvukov z Radcovského fóra. Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Dobre, ďakujeme vám, naši respondenti. Ďakujem. Tieto videá a hlasový záznam bude použiteľné na osobné účely. Hej, to sa nebude nikde zverejňovať, nemáte sa. Gracián. Brat Faktor Prešov, anketová úloha, otázka. Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Dobre, ďakujeme za anketový vstup. Dobre, pokračujeme ďalej. Anketová otázka. Vedel by si prečítať nasledovné vety na hlas? Nedeľnejší obed bol veľmi chutný. V televízii boli ukázané zvieratka. Kto to nafotil? Zleteli orly z Tatry, tiahnu na Podolia. Dobre, ďakujeme za anketový vstup. Večer získavame veľmi pozoruhodné odpovede. Už nás nikto neodkopol. Ideme za Zuzix. Takže poprosím, aby ste si doniesli peniažky, ktoré ste si mali priniesť. OK. Tento vstup na teraz končíme. Vrátime sa za vami hneď, ako minieme pár peňazí. Takže začali sa predávať trička. Tieto sú veľmi pekné, veľmi vkusné. Ja to budem používať ako nohavice. Sranda, nebudem, to nebolo vtipné. Tu môžete vedieť, radu, to sú pomaly všetci z RF. Tak akože tam je Sepik, nie, tam je, nie, kde je Sepik, tam, kde je Sepik, Sepik, ja ho nevidím. Jak človek môže nevidieť Sepika? Ale tam je Dan. Proste je to celé cool, musím vám, čo vám poviem, je to cool, mám tričko. Máte vy tričko, keď nemáte Brat Faktor tričko, prosím vás, ani mi choďte na oči. Toto je oficiálny Brat Faktor merch ináč, hej, sponzorovaný touto epizódou. Dúfam, že výnosy budú dostatočné, aby sme pokryli aspoň stravu. A teraz ideme spraviť Dobre, takže Brat Faktor, ide Disco Pažina, diskotéka. Sme nahodení do disco oblečenia, je tam hore Timo, natoča Timo. Timo, ukáž sa. Timo. Dobre. A ideme teraz volať ostatných ľudí, jak majú ísť o 10 minút do jedálne. 3, 2, 1. O 10 minút v jedálni! Dobre, ideme do jedálne, tam už sú všetci tri ľudia. Ideme tam my. Ako Brat Faktor sme pozvaní do VIP stáže, ako VIP. Uvidíme sa v ďalšom vstupe Brat Faktoru, možno zajtra už, lebo ideme až do ďalšieho metra. Papa. To je skutočne akože tam roztočené. Hej, ale chcelo by to viac. Chcelo by to niečo kľúčiť. Ideme tu. Vraj dnu u nás majú nejakú party.
nejaký počet ľudí, ale... Veľa jedla. Veľa jedla, pamätaj. Takže... Dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom vstupe do Brat Faktoru. Večerný vstup je 11:33, sobota 12.9. Ja som Angelo. Toto je Sepik. Toto je Timo. Tu je Dan. A sú tu všetci. Sú tu v podstate všetci z východného Slovenska pomaly, čo tu prišli a... Branov. A to je len dobré, lebo náš pizdu sa stále zhoršuje. Ej, začínam zaťahovať. Ja som z Prievidze. Brat Faktor, deň 4. Však čo, však musím tak zatahovať, však nejaký prízvuk som pochytil. Nie, ale tak boli sme dneska hore. Tá diskotéka moc nevypadla, dobre. A boli sme hore v našej chatke do 5:00 rána. 3 hodiny spánku. Teraz nevieme, čo sa bude diať, ale dúfame, že to bude cool, že to bude epic. A potom sa ideme baliť a ideme dom. Čaká nás ešte 8 hodín cesty. Čiže... Celé ráno s Brat Faktorom. Začínajú odchádzať prví ľudia. Je to smutné. Sepik, povedz niečo. Máme rozličku, keďže je nedeľa. A pomažite, že to končí, balíme sa, lejeme a ideme domov. Keďže sme totálne vyspatí, a keďže sme totálne vyspatí, musíme si dať na čas. Práve preto nebudeme odchádzať o 10 ako všetci, ale o 3/4 na 1. Končilo sa to. Ideme domov. Zanechávame tu za sebou ľudí a spolu s nimi tu zanechávame aj spomienky. A dúfame, že sme každý spravili to, čo sme mohli a že všetci si to tu užili. Našťastie to bolo bez vážnejšieho úrazu. A všetko je tu fajn, všetci sa tu majú radi. Bude mi to tu chýbať. Brat Faktor! Nie, však čo? Prešov! Tak ideme preč. Tu mám svoje nabíjacie púzdro. Moja powerbanku. A jeho powerbanku. Konečne, keď pôjdeme na signál, tak zavolám mamke, zistím, že čo jak, že jak sa mám, ne? Však som sa s ňou nevidel. A ideme s jedným týpkom menom Donkey Kong, hej. A potom budeme hodinu v Trnave. A potom vám urobíme Trnava tour. Presne tak. Len pre vás. OnlyFans. Takže Brat Faktor, výstup, tak ako ideme preč. Sme na cestách, už sme na nohách. A bude nám to tam chýbať, všetci tí ľudia. Danky, čo si o tom myslíš? To je akože fajn, odporúčam, choďte na RF-ko. RF-ko je a navštívte Bratislavu. RF-ko je dosť. Bratislava už neviem, ale RF-ko určite. Brat Faktor Prešov, sme v Maxe v Trnave a momentálne ideme jesť. Sme ešte s nejakými scoutmi a je to epic. Janči Sepik Dan. A ty ješ s nožom zmrzlým? Pridaj sa k nám. Brat Faktor Prešov. Dobrú som navaril. Tak ideme do vlaku. Zmrzlinu sme úspešne skonzumovali. Nakúpili sme pár nekresťanských vecí na to, aby sme nezaspali počas cesty vlakom a čakajú nás 2 dni voľna, potom to ešte podľa mňa celkom úspešný víkend. Predĺžený, 6-dňový.
Vypálilo to parádne. A uvidíme sa vo vlaku. Talking like we used to do. It was always me and you. 6:37. Posledný deň Rakúskeho fóra. Teším sa domov. A zároveň mi je ľúto. Dan. No podobne. Ale sa nemôžem radovať, že zajtra nejdem do školy, lebo idem. Infinite power. Ale hej, rád sa vyspím konečne v svojej posteli. A dám si sprchu po 4 dňoch. Následuje stanica Poprad Tatry. Či pára, to ešte máme čas. Posledný vstup do Bratfaktoru Prešov. Týmto sa končí naša 4-dňová puť po celom Slovensku. Za chvíľu vystupujeme v Kisáku. Učíme sa s našimi priateľmi, ktorých sme spoznali iba teraz aspoň ja, iba túto akciu. A ideme domov, ideme do Prešova. Dúfam, že som nepochytil prízvuk a že mi dajú nájsť. Sepik, čo si o tom myslíš? Ďakujeme všetkým fanúšikom Bratfaktoru. Uvidíme sa pri ďalšej sérii. Season 2. Tami. Šťastnú cestu. Tami. Možno sa aj takedy vidíme. Bolo to epic, je to epic a bude to epic. Majte sa. Ďakujeme všetkým divákom Bratfaktoru a divajte sa na nás aj naďalej. Príďte na Filomenský. Slovensko! Musíte prísť na Filomenský. Na Filomenský musíte prísť. Koniec. Nandar, kámo! Počúvaj. Čo si, aký nabúchaný? Čo počúva na tréningu? Reggae počúvam, ale tak mi to nejde. Čo, ja už by som potreboval volačo nové. Nemáš volačo? Počuli ste o Red Pfefferons? Red Pfefferons je najlepšia skupina, ktorú poznám. Túto skupinu odporúčam každému. Chceli by ste si trošku okoreniť život? Čo tak ho rovno oštiplaviť? Okúste nový album Red Pfefferons a váš život bude štiplavejší ako nedeľný guláš. Nové lístky v predpredaji už od polky septembra 2020. Príďte sa pozrieť. Hej, Red Pfefferons prišli sem, potrebujú peniaze a sem, show business je tvrdý game, tak lovky pošli sem a pomôžim svojim svoj sen. Hej, svaja!